Αυτός. No dobre. Tak, pôjdeme ďalej. Keby sa tu našlo nejaké jazero, by som vám ukázal, jak sa chytajú ryby. No a dobre, poďme ďalej. Musíme stavieť. Á, tam je jazero. Také menšie, ale... Nevadí, možno tam niečo chytím a najem sa. No, takže urobím si udicu z lana z padáku, čo som mal. Vidíte? Návnada je... Jedno, čo je návnada. No dobre. Tak, ideme skúsiť rybariť. Jak staré časy na Viskonzine. Taký tie okonáre, no dobre. No. Niečo mám! Ty vole, vidíte? Hýbe sa. Je takzvaný... takzvaná šťuka obecná. Vidíte, ak sa hýbe? Potrebujem nož. Kde mám svoj nož? Pozriem, ty svinia. No dobre, už je mŕtva, tak sme sa jej zbavili, chytili sme ju. A teraz si ju dám aj surovú. To je taký, niektoré ryby musíte ako uvariť najprv, ale túto môžete kľudne jesť aj surovú. Nie je problém. Dobre. No si schovám. Tak. Dobre. Úplne dobré sushi, také sushi dobré som ešte nikdy v živote nejedol. To mi pripomína takú historku, keď som raz išiel do čínskej reštaurácie a išiel som donútra, ne? A že... A taký Čínan, že... Aj, ja ťa, kaťa! No dobrý deň, prišiel sa k vám na... O čom to hovorí? Že tedy som ešte nejedol po čínsky, už viem. A on vlastne hovoril, že bieli sem nemôžu. A je však to je rasistické. On je to začal hovoriť. A nakoniec som povedal, ja som Bear Grylls a on je Tak ma hneď pustili a dal som si sushi a bolo to dosť dobre. A toto je ešte lepšie sushi. No dobre. Skoro je to zjedené, nechám si to na potom. Tak. Vybereme sa ďalej, furt tu cítim hovno. Nie, jeden z nášho štábu si tu robí srandu, že pán kamera ma smrdil ako hovno. No dobre, toto nebudem potrebovať. Tu by som sa rád zachránil. Neviem kam mám ísť. Kone sa vybrať tak jo. No dobre, tam vidím cestu. Konečne sa zachránil. Tu sa ho opýtať. Či náhodou nepotrebuje pomoc. Ej, ja čo máte, sledujte nás. Like a dog without a bone, an actor out on loan.